Karta smrti je kartou veľkej arkány a patrí medzi najviac nepochopené symboly v tarote. Veď už len samotný názov pôsobí strašidelne. Smrť. Avšak táto karta má hlboký transformačný význam a nehovorí o fyzickej smrti. Ide skôr o koniec jednej etapy, aby mohla začať nová. Ukazuje na to, že niečo, čo nám už neslúži, sa potrebuje ukončiť. Alebo sa prirodzene ukončí, aby vznikol priestor pre niečo nové. Možno je čas opustiť nejaký vzťah, zlozvyk, spôsob myslenia. Alebo prestať bojovať s niečím, čo nás už dlhodobo vyčerpáva. Alebo je dokonca toxické. A áno, môže to byť nepríjemné a môže to aj bolieť, lebo zmeny sú nepohodlné. Ale zároveň je v tom obrovská sila. Karta smrť hovorí, že koniec je prirodzená súčasť života. A každý koniec otvára priestor niečomu novému. Je to taký symbolický reštart. Z krátkodobého hľadiska to môže byť frustrujúce a bolestivé, ale z dlhodobého hľadiska to môže byť presne to, čo vás posunie tam, kde máte byť. Ak vám tento výklad niečo priniesol, poteší ma, ak dáte like a prihlásite sa na odber. Ďakujem vám za vašu pozornosť a prajem vám pokojný deň aj uprostred zmien, ktoré vám život práve prináša.